Ahojte všetci, čaute, vítajte. Opäť máme tu na jednu novinku, ktorú som pre vás priniesol, lebo si myslím, že tí, čo ma sledujete, väčšinou ste za to, aby ste mali svoje nože extrémne ostré a v domácnosti, aby ste mali fakt stále niečo, na čom by ste vedeli udržiavať vaše nože. Tak tentokrát je to vec, ktorú by si podľa mňa každý jeden človek, ktorý sa rád pohrá so svojimi nožmi, by si mal privlastniť do domácnosti. Čo je veľmi veľké plus, tak tentokrát nemáme pred sebou nejakú značkovú vec ako Lansky, TS Pro, Worksharp alebo neviem hocijakú brúsnu sadu, ktorá by potrebovala mať značku na to, aby to bolo drahé. Ale tentokrát, vážení, máme pred sebou brúsku, ktorá sa vyrába na Slovensku. Túto brúsku vyrába Slovák menom Peter Dobiaš. Jeho kontaktné údaje vám hodím do popisu, nebojte sa, nezabudnem na to, ako na každé jedno video, že by som zabudol tie popisy. Ale tentokrát vám idem niečo ukázať, na čom som ja vlastne dávnejšie brúsil. Táto brúsna sada je veľmi šikovná, každý jeden nôž na tom viete nabrúsiť, okrem samozrejme zúbkovaných, lebo nenachádza sa na to momentálne ešte taká brúska na to, ale možno na AliExpresse už by ste našli, takže možno existujú aj brúsne kamene na zúbkované nože, ale tentokrát, čo pred sebou tu vidíte, je to brúska v hodnote od 100 až do 160 eur. Čo potrebujete vedieť o tejto brúske je, že je úplne univerzálna na skoro všetky nože. Tento kúsok, čo tu vidíte, funguje na princíp diamantových kameňov alebo hociakých týchto brúsnych kameňov, ktoré vidíte na internete. Tu si do toho viete pripnúť, tu na toto opružené si vlastne človek odopne a tu si pripevnite svoje brúsky a tu si ich vymieňate. Táto brúska funguje takým štýlom, že si obťahujete cez nôž tu na túto tyč. S touto tyčkou si vlastne vy nájdete váš uhol a postupne krásne si viete od dola až nahor vlastne opakovaným systémom, štýlom brúsiť svoje nože. Táto brúska je ideálna do každej domácnosti už len kvôli tomu, lebo s touto brúskou vy viete ostriť dlhé, krátke, veľmi malé a všetky nože, ktoré len potrebujete ostriť. Ku tomu, aby sme mohli brúsiť naše nože, potrebujeme takéto malinké brúsky. Na AliExpresse nájdete jednu takú malú brúsku od 1 do 2 eur. Zrnitosti od 80, čo je pre úplne zničené nože. Keď chcete fazetu nastaviť až po neviem aj 7, 8, 9 tisíc na také zrkadlové diamantové brúsne tie kamene, že až do nevidím. Potom existujú ešte aj také isté, ktoré viete nájsť aj na slovenských stránkach, kde sa nachádza koža a potom si nanesiete aj na tú kožu nejakú pastu, ktorú stále opakujem vo videách, kde akú pastu by si viete vy naniesť, to už je úplne na vás. Čo je veľké plus pri tejto brúske, že má dlhú tyč, ktorú vieme my nastavovať a to je veľkánske plus pre každého jedného človeka, ktorý má dlhšie nože doma. V priemere domácnosti majú väčšinou kuchynské nože dlhé. Tak tým pádom, keď budete kupovať nejakú brúsku, tak stále si zmerajte, že akú má dlhú túto tyč, lebo to robí veľmi velikánsku vec, že čo vám dokáže tá brúska reálne nabrúsiť. Tu keď si zoberieme, že táto tyč má dĺžku 61 cm, samozrejme máme tu na nejakú rezervu, lebo nepustí nám tu na iba len toľko, alebo vlastne tieto dve tu na obmedzovacie tie také krúžky vieme s imbusákom si nám povoliť a úplne až posunúť na spodok a tu nahore vidíte tiež ďalší obmedzovák, aby tá tyč vlastne nevypadla z tej našej brúsky, tak si to vieme úplne až na koniec pripevniť a toto nám umožňuje to, že naše nože vieme až po spodok, kebyže máme mesiarské nože na sekanie, tak vlastne vieme sa tu dostať a nevypadne nám tá tyč z brúsky. To je super vec. A tu zase opak, že vlastne keď pôjdete do výšky, tak toto keby som teraz potreboval brúsiť na môj nož, tak by som možno by mi to stačilo niekde tu si to pridať, aby som mal stále to isté miesto na ostrenie. Čo treba vedieť o tom, aké dlhé nože vieme s týmito brúskami, vlastne s touto brúsnou sadou, aké dlhé nože vieme ostriť. Stále si keď odrátajte, máte na začiatku nož, máme od rukovete, máme tu na rukoveť zaštita a ideme od začiatku vlastne, že keď priložíte jeden nož do našej brúsky, tak stále treba rátať, že
pokaďal nám prejde. Takže do cca 37 cm není problém, ak máte také dlhé nože, to už budú väčšinou ako mačety malé, ale není problém do 37 cm naostriť nejaký nož s touto brúskou. Na vrchu sa nachádza zafixovaná tyč, ktorá nám umožňuje stále brúsiť ten istý uhol a vlastne sa to nehybe ani hore-dole. Zo spodku je tam imbus, dá sa všetko pripevniť, keby sa vám táto vecička tu nahýbala. Velikánske plus pri tejto brúske je, že nikdy nôž nemusíte vyberať z tejto brúsky. Čo sa týka uhlu, aký uhol, tak označíte si s fixkou nôž a ako náhle začne tam chytať váš uhol, kde vlastne tá fazeta končí úplne až na konci, kde nož reže, tak tam ste správne na tom a dobre brúsite a potom už len vymieňate vaše kamene brúsne, diamantové, aké len chcete. A to, čo som vám chcel povedať, nož sa nikdy nemusí vyberať a hoc jednou rukou si viete otočiť nož a brúsite aj druhú stranu toho noža. Brúsenie na tejto sade je úplne ľahučké, ale musíte rátať s tým, že je trošičku zdĺhavejšie. S jedným kameňom takýmto, keď budete brúsiť, tak rátajte možno jedna druhá strana 15-15 minút alebo 10-10 minút podľa toho, ako je nož zničený. Ale na tejto brúske, keď budete brúsiť a teraz keď mám porovnať túto brúsku s Tormekom, tak je obrovitánske zase veľké plus na týchto brúskach, že brúsi tvar V. Čo je tvar V? Tak to je, že ten výbrus toho noža, keď je v takom tvare nabrúsený, má dlhšiu životnosť ako s dutým výbrusom nož, ktorý ja brúsim, dajme tomu, s Tormekom. Tým, že Tormek brúsi s kotúčom, tak ten kotúč automaticky, keď sa dotýka tohoto noža, tak vytvorí takú ihlu takúto. Ale tým, že tam je dutý výbrus a tu, keď rovno niečo ostríte, tak vlastne stále si predstavte to, že stále ako pyramída, keď je do špičky, dlhšie tá životnosť toho noža a toho ostria vydrží. Stále nôž musí byť pripnutý do toho prípravku tak, aby tá medzera bola úplne že rovnomerná. Treba sa s tou rovnomernosťou pohrať s týmto prípravkom a s týmto prípravkom. Na obidve máte prístup s imbusovým kľúčom, s ktorým si potrebujete nastaviť. Keď jedna časť vám vychádza na vyššie, že čepel tohoto noža, chrbát noža je širšia, tak si povolíte tu na tento prípravok, potom si dotiahnete až na doraz a neskôr si pripevnite tento prípravok. Je to ináč podobný princíp, ako ja mám na Tormeku napríklad. Na túto brúsku si stiahnete do telefónu alebo si kúpte digitálny uhlomer. To je taká maličká kocka a odporúčam každému, ak máte záujem o túto brúsku, kontaktujte toho, kto to vyrába. Majte sa krásne. Ahojte.